Bibliomat je plne automatický box na vypožičiavanie a vrátenie kníh. Podobný by ste na Slovensku hľadali márne. Prvé týždne od spustenia tejto novinky hodnotí verejná knižnica Mikuláša Kováča ako veľmi úspešné. Od svojho spustenia 17. februára tohto roku už sme zaznamenali stovky objednávok, čomu sa nesmierne tešíme. Vďaka Bibliomatu môžu navštevovať našu knižnicu aj ľudia, ktorí sú takí upracovaní, majú toho veľmi veľa, lebo Bibliomat v prvom rade jeho hlavná výhoda je tá, že sa dá využívať 24/7, to znamená, že 24 hodín denne, 7 dní v týždni, takže aj tí, ktorí nestíhajú tie klasické pracovné hodiny knižnice, tak môžu čítať. Princíp fungovania je úplne jednoduchý. Čitateľ si online formou vyberie knihu, objedná si ju a o všetko ostatné sa postarajú v knižnici. O tom, že si knihu môžete vyzdvihnúť, vás informujú prostredníctvom SMS správy. Je to taký krok čitateľovi, kedy po pandemickej dobe, kedy vlastne čitatelia nemohli prísť do knižnice, tak je to krok čitateľovi a priblíženie sa k nemu. V rámci Banskej Bystrice nájdeme Bibliomaty už na dvoch miestach. A to priamo tu, na pobočke Sídlisko, na ulici 29. augusta a druhý v najväčšom shopping centre. Verejná knižnica Mikuláša Kováča má viac ako 6500 čitateľov. Na piatich pobočkách ponúka približne 120 000 knižných titulov. Okrem klasických kníh ponúkame aj e-knihy, aj audioknihy pre slabozrakých a nevidiacich a rovnako pre čitateľov ponúkame aj podujatia. A tých podujatí bolo v ostatnom období naozaj veľmi veľa, len počas mesiaca marec sme zorganizovali 90 podujatí. Najbližšie podujatie bude už 13. apríla. S cestovateľom sa môžete vybrať za šťastím do Indie.